Vítajte pri počúvaní podcastu 2,5 politológa, kde sa s našimi hostiami budeme rozprávať o politike, ktorá hýbe svetom za hranicami Slovenska. Moje meno je Jakub Škoda a pozeráte alebo počúvate podcast 2,5 politológa, v ktorom sa dozviete všetko, čo ste chceli vedieť o dianí vo svete, no nemali ste sa koho opýtať. Dnes sme v inej formácii, keďže budeme sa baviť viac o ekonomike a jej prepojení na politiku. Jozef Lenč dnes využil čas prázdnin a venuje sa svojim deťanom, takže svojou prítomnosťou vás dnes poctím ja a náš ctený host. V septembri 2024 predložil Mario Draghi Európskej komisii nekompromisnú diagnózu, ktorá hovorila, že motor európskeho rastu sa zadrháva a jedinou cestou sú rozsiahle reformy. Rok na to, v roku 2025 sa Draghi vrátil do Bruselu s varovaním a priznal, že takmer každá výzva, ktorú v roku 2024 identifikoval, sa medzi tým ešte viac prehlbila a rastový model Európy sa podľa neho vytráca. Potom v roku 2026 sa jeho tón výrazne zmenil a z ekonóma diagnostikujúceho konkurencieschopnosť sa stal hlas volajúci po hlbšej politickej integrácii. Samozrejme, to, čo sa deje v Európskej únii alebo v jednotlivých jej štátoch, má implikácie aj na Slovensko. Čo to všetko znamená, dnes rozanalizujeme s naším hosťom, ktorý vyštudoval politické vedy, o ekonomike písal v Trende, Hospodárskych novinách a Pravde, prepája ekonomiku, financie a politiku. A dnes je spoluautorom ekonomického newsfeedera denníka N a fandí futbalistom Arsenalu Londýn. Taká informácia pre tých, ktorí pozerajú futbal a snad sme nikoho nenahnevali, kto fandí napríklad inému klubu. A baví ho literatúra faktu o ekonomike a politických dejinách, veľa číta, čo ho neustále presvedčia o tom, že toho málo vie. A preto by som sa tak chcel Tomáš opýtať, budeme si týkať, lebo poznáme sa teda z vysokej školy a dnes teda neprítomný Jozef Lenč nás obidvoch učil, ak sa nemýlim. Aký si mal pocit, keď si čítal Draghiho správu a jej odporúčania? Je to taká tá ekonomická medicína, ktorá nás opätovne resuscituje ako EÚ a postaví na nohy ekonomicky? Čaute všetci, pekný deň prajem, Kupko, ďakujem za pozvanie a dúfam, že už to medzi tým nevypli fanúšikovia Tottenhamu alebo Chelsea alebo Manchester United. No a my sme samozrejme tú správu pokrývali. Ja keď som ju čítal, na mňa vyskočila alebo upútala ma jedna vec. Cena energii. Cena energie je niekoľkonásobne vyššia v Európe ako v Číne a USA. A to je úplne kľúčový faktor, prečo hlavne v priemysle sme stále menej konkurencieschopnejší. Draghi tam vyčíta viacero vecí. Teraz asi nemáme až toľko času, aby sme sa každej jednej venovali dopodrobna, ale spomeniem možno ešte dve také. Druhá je také regulácie a taká právna rozdrobenosť Európskej únie, ktorá jednoducho neumožňuje firmám rýchlo rásť. A to je ten rozdiel najmä s Amerikou, kde tam tie firmy vedia rýchlo rozsiahnuť krídla a z malej firmy sa vie stať veľká. A ešte jednu vec, ktorá ma zaujala na Draghiho správy, je, že schopnosť, po anglicky sa to volá, že raisovať kapitál, zbierať financie na svoj chod, a to súvisí aj s tými právnymi reguláciami, je v Amerike oveľa ľahšia ako v Európe. Poviem jeden príklad, ktorý možno poslucháčom veľa alebo ilustruje to, čo hovorím. Nedávno na americkú burzu vstúpil jeden z najväčších výrobcov čipových pamätí alebo pamäťových čipov, juhokorejský SK Hynix. On už sa obchoduje v Soule na burze, ale prečo si vybral práve Ameriku, že tam ide ponúkať akcie? Pretože
tam je ohromný záujem o tie akcie. Oni vyzbierali 27 miliard cca hneď a ten záujem o ich akcie bol niekoľkonásobne väčší. A prečo ide juhokorejský výrobca čipov na burzu do Ameriky? Prečo nejde do Berlína? Prečo nejde do Londýna? Pretože v Amerike nájde tých investorov, čo sú aj veľké firmy, ale aj obyčajní ľudia, ktorí si zrazu môžu kúpiť jeho akcie. A tam tie peniaze na svoj rozvoj, teda na výstavbu tovární, na výrobu čipov, nájde oveľa, oveľa ľahšie ako v Európe. Čiže ale to je len jeden príklad. Napríklad na burzu vstupujú aj veľké firmy, pretože tiež potrebujú peniaze a deje sa to v Amerike. Boli to medializované, samozrejme v poslednej dobe medializovali sa viacero firmy, boli americké, tak samozrejme sú doma, ale napríklad po Hynixe zvažuje vstup aj na americkú burzu, ak sa nemýlim, tuším aj Samsung, tiež ďalší výrobca čipov. Takže týmto som ilustroval len to, čo hovoril Draghi v tej správe. Čiže že ceny energií, schopnosť firiem nejako rásť a zbierať peniaze. Potom on spomína x vecí, tá správa je strašne dlhá, ja som ju nečítal celú, lebo ona je veľmi, veľmi široká a veľmi dlhá, ale toto sú také hlavné veci, ktoré on akože vyčíta. A ešte sa pristavím pri tých energiách. Ja si myslím, že to je úplne kľúčová vec, ale ktorá nemá absolútne krátkodobé riešenie. Európa nemá ropu a plyn, alebo keď nerátame trošku Severnom mori, čo má Norsko má plyn, Briti ťažia, aj keď stále čoraz menej, tuším, ropu a plyn, to je, myslím si, že zanedbateľné množstva. Trošku plynu sem prúdi z severu Afriky, a to už nie je Európa. No a čiže tie energie absolútne nemajú krátkodobé riešenia, možno i strednodobé, ale majú dlhodobé riešenie a to je vyrábať elektrinu z slnka a vetra, čo sa darí napríklad Španielsku. Španielsko rapidne zvyšuje produkciu elektriny zo slnka a ukazuje, že to ide. No a tým chcem povedať to, že kým nezačneme masívne alebo vo veľkom investovať do tých obnoviteľných zdrojov, tak tá konkurencieschopnosť, ja si myslím, že sa nevyrieši v najbližších 5 rokoch. Že jednoducho budeme tvrdo doplácať na čínsku konkurenciu, kde aj pália uhlie vo veľkom, aj keď tiež masívne investujú do obnoviteľných zdrojov. Čína je líder, dneska je líder v výrobe elektrín z čistých zdrojov a aj elektromobilov, a k tomu možno prídeme. Čiže Čína to robí a musíme to robiť aj my. To, čo robí Amerika, je za Trumpa je úplný opak. On vlastne podporuje ťažbu ropy a plynu, ktorého má Amerika obrovský prebytok a teraz to vyváža do Európy. Európa nahradila import ruského plynu tým americkým, dováža ho rekordné množstva na tankeroch cez Atlantik a toto energetické nastavenie sa teda podľa mňa v najbližšej dobe meniť nebude, kým nezačneme masívne investovať do obnoviteľných zdrojov. Lenže keď bude proti tým obnoviteľným zdrojom taký odpor, ako to vidíme u nás na Slovensku, tak tá Európa sa príliš nikam nepohne. A keď hovorím o odpore, tak myslím najmä to, čo prebehlo aj médiami v posledných dňoch, že tu na Slovensku máme možnosť postaviť pár veterných elektrární a štát namiesto toho, aby to presadzoval so všetkou vervou, tak on jednoducho to prenechá túto tému dezinfoscéne, ktorá chodí po tých kultúrákoch a absolútne tam straší a vymýšľa si. Na tom, čo si hovoril, ma zaujali dve veci. Prvá je ohľadom Číny a tých obnoviteľných zelených zdrojov. Ja som niekde zachytil, že vlastne Čína sa vôbec nebála výpadku vlastne tej supply chain z Perského zálivu alebo z Iránu, odkiaľ vlastne berú nejaké fosílne paliva, lebo už má teda vybudované kapacity v tejto zelenej obnoviteľnej energii, toľko na margo toho. A druhá vec, čo ma zaujímalo, si hovoril o tej konkurencii, ktorej sa ešte teda vrátime a povenujeme sa, ale začnem hneď takto z hurta, že prečo si myslíš, že
a tu nefungujú tak tie trhy alebo ľudia tak nedokážu investovať. Možno to je skôr otázka na sociológa, ale sme ako Európania viac konzervatívni, že čo vy si hovoríte v kuloároch týchto ekonomických novinárov, že v čom to tkvie, lebo dajme si štatistiky, milujeme štatistiky. Najviac zvaluovaná spoločnosť Európy je ASML, keď sa nemýlim, to sú tie polovodiče, čo sa tiež vyrábajú ináč na Tajvane a to je v Holandsku. Oni sú niekde, sa hýbu medzi 670 a 690 miliárd dolárov. Tu ich vie matchnúť nejak Čína, tam je Tencent Holding, ktorý tiež má podobnú valuáciu a potom je tu Nvidia, alebo teda porovnanie ešte so Spojenými štátmi, kde sa to tiež to sú čipy a AI a tam to valujú až na 4,7 až 5,1 bilióna, čo je teda násobne viac. A ešte možno k hotovosti alebo k úkešu, ktorý bol vygenerovaný najviac v Európe, spravilo Porsche, nejaké 9,4 miliardy, čo je zase ale v porovnaní s Američanmi alebo zo SpaceX Elona Muska, akože peanuts, hej, že to je nič, lebo tí dokázali spraviť nejakých 75 miliard. Tak otázka je, že kde najviac vidíš, tak kde vidíš tie medzery, hej, že v čom sme zaspali, čo sa týka konkurencie schopností a v čom tkvie, možno teda, ak dokážeme na to nájsť pre našich divákov a poslucháčov odpoveď, v čom tkvie tá naša konzervatívnosť v Európe. Už som to povedal, tie dve veci, že sú to také právne regulácie, ktoré akože sťažujú firme raz a pôsobiť na iných trhoch. To znamená, že ja si založím tu na Slovensku firmu a tie isté papiere, keď to teraz veľmi zjednoduším, neplatia aj pre Nemecko, pre Španielsko, pre Írsko. To znamená, musíš ísť do Írska, alebo Írsko je špecifický príklad, tam to nebudem spomínať, lebo tam pôsobia americkí giganti, pretože tam práve že oni veľmi ľahko podnikajú. A napríklad v Nemecku, Holandsku musíš zase vybavovať veľa papierovačiek a regulácií a musíš mať jednoducho veľa pečiatok na to, aby tvoja slovenská firma rástla rýchlo a bez problémov v Holandsku, alebo Nemecku, alebo v Taliansku. No a už ten druhý dôvod, ja ho zopakujem, tiež schopnosť ísť na burzu, presvedčiť investorov, vyzbierať peniaze. Ale to teraz hovorím o vstupe na burzu, ale napríklad aj od nejakých inštitucionálnych investorov, to znamená veľkých firiem, od súkromného kapitálu, vyzbierať tie peniaze, ide to ťažko. Čiže ja som teraz zopakoval tie dva dôvody. My, keď sa bavíme v kuloároch s kolegami, tak riešime najmä slovenskú ekonomiku. Nie som expert na európsku ekonomiku, ale čo sa experti zhodujú, tak by asi spomínali najčastejšie tieto dva dôvody. Jednoducho, to inštitucionálne prostredie nám nepraje a možno trošku je to aj tým, že veľa úspešných ľudí alebo podnikateľov radšej ide do tej Ameriky, do tej Kalifornie, kde je do Silicon Valley, kde áno, je tam tá kultúra. O kultúrnych faktoroch je veľmi ošemetné hovoriť, ale myslím si, že o Silicon Valley sa dá hovoriť, že oni fakt tam tá pôda pre rôzne startupy a mladé firmy je výživnejšia ako v Európe. Tu sa boríme možno aj so skepsou okolia, s reguláciami všetkého možného druhu a tam to proste ide ľahšie. Čiže asi takto som. Ale myslím si, že EU si to uvedomuje, aj keď ide to strašne pomaly, tie nejaké riešenia alebo implementácia drahého plánu. A keď si sa pýtal na to, že prečo nám to nejde tak, alebo prečo nám to ide tak pomaly s tými firmami, tak v súvislosti s tým sa hovorí, sa mi zdá, že to je nejaký právny systém 28. režim, alebo nejako tak sa to volá, čo je tá iniciatíva, čo má uľahčiť firmám rásť. Čiže za tým dôvodom, že nemáme toľko unicornov, jednorožcov, som spomínal tieto dôvody, ale hlavný dôvod je ten mix faktorov, ktoré tomu bránia. Jediný až takýto unicorn, čo ma napadá, to tiež si nemyslím, že bol unicorn, opravom ak sa mýlim, keď existuje za viac ako miliardu dolárov?
Tuším, hej, miliardu musí, hej. A tuším Cisco americké kupovalo takto Slido. Hej, a to je jeden unicorn, ale je ich málo v Európe. Viac ich má dokonca, tuším, Izrael. Akože v porovnaní určite keď to prepočteš na obyvateľa. Áno, jedno sa aj hovorí Startup Nation, alebo niektorí mu dávajú takú prezivku, že Startup Nation. Že tam to ide tiež. Určite to je spojené s tým prostredím a s tým, že ľudia, ktorí už majú názov tej vojenskej jednotky, do ktorej vlastne prúdia najlepší absolventi, čo je niečo ako vojenské spravodajstvo, a odtiaľto ľudia, keď im skončí povinná vojenská služba, väčšinou zakladajú tieto startupy, lebo majú nenormálny know-how, tak tuším, že vznikol aj Pegasus. A to je taká tá nechválne známa aplikácia na odpočúvanie, teda, ktoré používajú hlavne tajné služby. No ale poďme naspäť k téme. Ty si pomenoval, že prakticky kde momentálne sme, čo sú nejaké také tie bariéry, ktoré pred nami stoja. Ja som sa dočítal, že zatiaľ za tie 2 roky sme vedeli skompletizovať ešte len 30% z toho plánu, ktorý mal až nejakých 176 riešení, ktoré tento Draghi predstavil, čo je teda bývalý šéf Európskej centrálnej banky, alebo aj človek, aby sme možno dali aj divákom trošku z jeho kurikulum vitae ochutnať, aj človek teda, ktorý v 2012 zachránil euro, takže to nebol len nejaký náhodný európsky úradník, ale teda bola to taká ekonomická superstar Európskej únie. No a otázka ešte jedna odo mňa k tej konkurencie schopnosti, a ja keď som si robil nejakú prípravu k tomuto, ja som sa snažil vlastne aj nejak navnímať takú tú našu mentalitu v Európskej únii, lebo prakticky ak ty si to hovoril, Amerika má Silicon Valley, pritiahla mozgy ako Elon Musk, ktorý je pôvodom z južnej Afriky. My máme možno najbližšie k nemu človeka, ktorý je Talian, matematik, obchodník s dlhopismi, taliansky miliardár, ktorého spoločnosť má aktíva hodnoty 31 miliard dolárov a jeho meno je Andrea Pignataro. Čistý majetok, samozrejme, Muska sa pohybuje, ono sa hovorilo vlastne, že prvý bilionár, hej, že jemu sa tie akcie Tesly a SpaceXu ako samozrejme pohybujú cez 900 miliárd, alebo už aj nad. A čo si myslíš, prečo sme ešte nedokázali takéhoto Muska vlastného v Európskej únie vygenerovať? No tak my máme takého Muska, ale nepredáva rakety, Starlinky ani elektrické autá, ale predáva kabelky a parfúmy, lebo máme veľmi hodnotnú a bohatú rodinu, ktorá stojí za tým konglomerátom, čo to je, odevnom a fashion priemysle. LVMH sa tuším volá, takže nie všetko je zlé a máme my nejakých takýchto boháčov. Ale no hovorím, ja už by som sa musel opakovať, že prečo, lebo už som to povedal, prečo tie firmy takto málo rastú a všetko, čo chce nejak napredovať alebo je možno trošku má crazy nápad a chce sa presadiť, tak ide do Ameriky. Ale pozor, jednu vec, keď som si čítal osnovy tvoje, tak som si zapísal, že musím povedať, že aby sme neboli len negatívni. Pozor. Neviem, či si zachytil, v posledných týždňoch je debata, že ako je na tom ekonomicky USA versus Európa, lebo táto debata sa nesie v duchu, že Európa jednoznačne zaostáva, hej. Áno, v rámci technologického vývoja a teraz aj AI, to je ešte viac, určite zaostáva, nemáme toľko firiem, miliardárov a technologický vývoj, ale tá debata, ktorú teraz spomínam, sa vedie alebo sa hovorí o životnom štandarde, hej, že ten well-being USA versus Európa. A z toho vychádza z tej debaty ekonomov, možno to diváci zachytili, ale Paul Krugman o tom píše, on je bývalý stĺpčekár New York Times, teraz píše na Substacku
On hovorí, že tá Európa v životnej úrovni nezaostáva za Amerikou a niekde dokonca aj na tom lepšie. Ja som si čítal teraz o tom, Martin Wolf, komentátor Financial Times, napísal, že áno, že to porovnávanie ošemetné a hovorí, že áno, v technologickom vývoji AI a aj armádnom, pozor, sú popredu Američania, ale čo sa týka tej životnej úrovne, vôbec nie je také, že Amerika dominuje, lebo a nechcem tu zaplavovať ľudí štatistikami, ale aj dĺžka dožitia, im to tuším kleslo teraz po pandémii. Oni tam majú strašne veľa ľudí vo väzení, strašne veľa ľudí zomrie po streľbe, nemajú tamto zdravotné poistenie ako my, že máš problém so zubom, ale niečo sa ti stane, zlomíš si ruku, ideš doktorovi, zaplatíš 500 alebo $1000, my tu máme všetko ako keby dotované, samozrejme máme vyššie dane, ale ten well-being je v podstate, keď nie je rovnaký, možno v niektorých štátoch aj vyššie ako v USA. Čiže týmto chcem len povedať, že tú debatu našu, aby sme nevedli len v takom negatívnom duchu, ale že je tu aj taká dobrá správa, že a možno aj ty si zachytil v médiách, veľa ľudí hovorí, alebo aj známy investor Milan Dubec povedal, že on nechce žiť v Amerike, alebo že nie všetko je tam rúžové, lebo áno, za tých doktorov tam sa veľa platí a že tu vyjdeš na ulicu asi v bezpečí. Čiže pozor na to, Európa je v tomto plánu veľmi dobrá. Ten model tej trhovej ekonomiky podľa mňa vieme dobre zladiť s tým sociálnym systémom, aj keď veľký challenge je starnutie, otázka je, z čoho budú všetky krajiny platiť dôchodky, sociálne dávky, samozrejme treba to vyriešiť, ale len to som chcel povedať, že nie všetko je zlé na Európe. A ešte, čo si jeden nespomenul, spomenul si zdravotníctvo, nejaký well-being, nejaké sociálne benefity. Vo všetkých týchto rebríčkoch vedie Európa, zabudli sme ešte spomenúť index šťastia. Lebo ak na niečo takéto vôbec veríme, tak tuším Fínsko je úplne topka, veľa krajín, samozrejme skandinávske štáty, nordických je ako úplne hore v tom rebríčku a v Amerike sa väčšinou hýbe akože na tých nižších priečkach. Veď škandinávske štáty sa dávajú za príklad v podstate asi celému svetu. Nedávno písal Nicholas Kristof, známy komentátor New York Times, článok o tom, že o Norsku. Bol v Norsku, ja neviem, že to bolo oslavné, však aj Nóri majú problémy, tiež tam veľa ľudí teraz, teda ten podiel ľudí, ktorí sa nenarodili v Norsku je vyšší a oni tiež ako Dáni sekajú tú migráciu, majú problémy, ale tí ľudia ako keby aj z toho článku, aj z tých dát, čo si ty spomenul, vychádzajú, že sú tam relatívne šťastní, majú safety net a funguje to. Jasne, nemusia mať toľko unicornov norských, OK, ale tak na čo ti je unicorn tebe alebo mne, keď máš relatívne spokojný život, ideš doktorovi, nemusíš predávať obličku, aby ti spravil zubár blombu a vyjdeš na ulici, máš sa fajn, máš tu čistý vzduch, čistú vodu zatiaľ teda a žijeme sa tu relatívne dobre. No. Aj keď nespochybňujem problémy Európy, ani Norsk, ani dánskych krajín, nejaká krajina nie je na tom tak, že by si povedala, že OK, teraz je to super a nemáme čo riešiť, lebo veľká výzva bude to starnutie, ale to je na samostatnú debatu. Norsko je špecifický prípad, lebo za prvé, keď není v Európskej únii a za druhé, oni majú ten fond národného blahobytu, keď si to dobre pamätám, kde vlastne plynú tie všetky príjmy z nerastného bohatstva, hlavne čo majú teda v okolitých moriach a z tohto vedia ten well-being veľmi účinne zafinancovať, ale napriek tomu majú to vzdelávanie relatívne vysoké, hej, oproti napríklad... Áno, ja som spomenul to Norsko preto, lebo nedávno vyšiel článok toho Nikolasa Kristofa, on je taký fakt známy komentátor, hej, preto som tu spomenul, ale v podstate dajú sa nájsť články, ktoré opisujú Dánsko, Fínsko alebo Švédsko, hej, že a však poznáš to a vieš čo, myslím, že ten škandinávske krajiny sa dávajú ako za taký ideál, že sa hovorí, že všetky cesty vedú do Dánska, hej, čo sa týka nastavenia trhu práce, sociálnej starostlivosti, zdravotnej starostlivosti. Flexicurity, o tom by sa dalo samostatné hovoriť niečo, o čom zatiaľ na Slovensku len snívame. Presne tak, ako hovoríš, aj keď je
veľkou otázkou, či toto vieme premiesť do Ameriky. To sú niekoľko miliónové krajiny, v podstate homogénne, aj keď ten podiel cudzincov narodených alebo žijúcich v tých krajinách stúpa, ale je veľká otázka, či toto vieme preniesť do Ameriky, ktorá je 300 miliónová krajina a je úplne je tak diverzifikovaná a je tak rozmanitá, že to možno ani není možné. Pobavili sme sa o tých možno úspešnejších európskych príbehoch a teraz začnem takým príbehom. V roku 1967, teda rok pred inváziou vojsk Varšavskej zmluvy do Československa, sa stretli komunisti zo Sovietskeho zväzu a teda západní kapitalisti v Habsburskom polovníckom zámočku nedaleko Viedne. A tu založili alebo položili tie prvé základy na to plynové prepojenie medzi Sovietským zväzom a západnou Európou. Niektorí teda analytici určite poznajú ten nemecký výraz Wandel durch Handel, ktorý bol ako keby ústrednou myšlienkou tej nemeckej Ostpolitik, čo bol pilier povojnovej ekonomiky, hlavne rázený Willym Brandtom koncom 60 70 rokov, ale neskôr si ho osvojil aj kancelár Schröder, ktorý teda neskôr bol aj taký ten miláčik Ruska, sedel tuším v predstavenstve Rosnefu, jeden z tých najväčších firiem ruských, a neskôr to prebrala aj Angela Merkel. Potom prišla teda plnohodnotná invázia do Ukrajiny, Ruska, a tento systém sa začal rúcať, alebo teda ten hospodársky nemecký zázrak začal mať vážne trhliny a on teda stál na nejakých troch pilierov lacnej ruskej energie, prosperujúceho exportu automobilov a strojov do Číny a vysoko kvalifikovanej výrobnej pracovnej sily. Aké kondície ale nemecká ekonomika dnes a čo by spravila taká recesia v Nemecku smerom k Slovensku a možno aj k EÚ? Nemecko je zaujímavá téma, lebo ono je motor ekonomiky a náš najväčší obchodný partner, pätina nášho vývozu ide tam, čiže my sme ako taký vozeň zapojený za nemecké ruše. No o Nemecku by sme sa vedeli baviť, len na celú reláciu by vyšlo Nemecko. A z toho okolností ja tu Nemecko aj v poslednej dobe sledujem, pretože ma to baví, že ako sa im darí. No a ešte pre divákov poviem, že vyšli dve knihy o Nemecku, volajú sa obidve podobne, že Kaput. A ako skončil nemecký zázrak, a jednu z nich napísal bývalý novinár Financial Times Wolfgang Munchau, takže keď si chcú o tom prečítať, určite ich odporúčam, tie knihy sú úplne super. No a teraz otázka je, ako sa ten stroj zadrhol. No. Budem sa snažiť byť úplne stručný. Lebo niekto hovorí ešte k tým pilierom, hej, že jeden z tých pilierov vlastne bolo to, že oni rátali, bude Nord Stream 2, lacné energie z Ruskej federácie, a preto začali viac menej odstavovať aj tú jadrovú energetiku. Ja som v jednom rozhovore s jedným bývalým vysokým úradníkom Európskej únie došiel k záveru, teda on došiel k záveru, ja som len počúval. On hovoril, že Nemci viac menej, keď videli, čo sa stalo vo Fukushime a tam zomrelo, ja neviem, možno 5 ľudí, tak viac menej pod tým lobbyingom tých zelených, že začali fakt proste boli vystrachaní, tak začali odstavovať to jadro. Teraz otázka na teba, že či s tým súhlasíš a samozrejme pokračuj v tom, čo si začal. Jasné, ja poviem názor úplne úprimne, ja som za jadro a alebo dobre, keď je niekto proti jadru, tak nech povie, že dobre, a odkiaľ tú elektrinu budeme vyrábať, hej. Akože nie som fanatický prívrženec jadra, ale uvedomujem si tú ekonomickú rovnicu, že dopyt po elektrine bude stúpať všade na svete a my to musíme nejako zabezpečiť, hej. Tak odkiaľ, hej, ropu, plyn nemáme, takže vietor, slnko alebo jadro. Ja som absolútny zástanca jadra. Samozrejme, že má to rizika, boli nejaké havárie, však treba to minimalizovať, ale keď sú aj nejaké rôzne dáta, ktoré hovoria, že počet úmrtí na jadro je
úplne maličký, to by sme sa potom mohli zakázať aj cestnú dopravu, lebo však tam umiera najviac ľudí, hej. No, čiže, no áno, no bola to chyba, ale keď chcem to Nemecko nejako zhrnúť najprv, že čo sa stalo zle, tak skúsim to tak nejako ilustrovať, že vieš, keď svieti slnečko a je dobrá doba a darí sa ti, tak jednoducho pokračuješ v nastavenom nejakom biznis modele alebo v politikách, ktoré ti vyhovujú, hej. A ja si myslím, že aj biznis lídri, ktorí si podchytili politikov a politici neskoro zareagovali na tie mračná, alebo mraky, ktoré z diaľky sa blížili. A oni sa blížili a zrazu je tu búrka, ale tá búrka neprišla hneď, ale prišla postupne. No a máme tu búrku a začalo pršať, hromy bleskia a zistili sme, že ten dom nás až tak nechráni a už to není tak, jak doteraz. No a oni sa mali na tú búrku pripraviť. A urobili niekoľko chybných krokov, najmä v súvislosti s Ruskom. No však jasné, že môžeme sa baviť, že či to nevedeli v 90. rokoch, že z Rusko bude diktatúra, hej. Vtedy nastúpal Putin, alebo on nastúpal až po roku 2000. Ono akože nechcem mudrovať, že my máme výhodu spätného pohľadu, ale bola to určite chyba naviazať sa na Rusko, hlavne na tie energie. Už si spomínal Nord Stream 2. Lacný ruský plyn, dokiaľ prúdil, fabriky nemecké fičali, mali zabezpečenú stabilnú, lacnú energiu, plyn, ktorého malo Rusko veľa, dovtedy to išlo, hej. Len potom sa stalo, čo sa stalo, Rusi Putinovi jednoducho, ale už od 2014, keď obsadil Donbass, tak už to bolo zlé, ale lenže problémom bol to, aj čo spomína Munchau v knihe, že ani Nemci ani po tom 14. neotočili. Tam už mali blikať kontrolky, že pozor, s Rusmi kašlíme na to, nájdeme alternatívu a oni po tom roku 2014 v podstate nič nevideli, žiadny problém, budoval sa Nord Stream 2, jadrovky si odstavili, čiže energetickej politike dve fatálne chyby. Naviazanie sa na Rusko a vypnutie atomovek, to sú fatálne chyby. No, čiže energie a druhá vec je, tiež si pomôžem tými autormi, ktorí to v knižkách spomínali, pretože to sú dlhoroční novinári, ktorí to sledujú oveľa viac jak ja. A to je jednoducho akási neochota inovovať a toho štátu sa prispôsobiť na novú digitálnu, internetovú, softwarovú éru. A opäť si pomôžem prirovnaním automobilky. Všetci sledujeme, čo sa deje teraz v Volkswagenu. Každý 6. 7. človek proste príde o robotu, lebo majú takú nadkapacitu, že nemajú pre koho vyrábať. Prečo? No preto, lebo sa zase nepripravili na túto dobu. Na tú dobu elektromobilovú a softwarovú. Jednoducho Číňania ich valcujú, Nemcom tam v Číne padajú, až doslova padajú predaje, prichádzajú o miliardy, to bol ich najlukratívnejší trh. Pozor, nie Európa. V Číne najviac zarábali. Či je to, ale nielen Volkswagen, či je to BMW, Mercedes, tam im doslova padajú predaj a prichádzajú o ohromné peniaze a už vidia asi dno, lebo tam nemá sa to prečo otočiť. No a jednoducho zaspali, tak ako Volkswagen. Zase Munchau cituje v knihe nejakých manažerov Volkswagenu, si nepamätám, ktorí zosmiešňovali elektromobily. Nejaký riaditeľ alebo nejaký šéf, alebo to je jedno, vysoký predstaviteľ Volkswagenu povedal, že elektromobil, že to je pre ženy. Čiže namiesto tvrdého nástupu, aby plánovali v horizonte 5, 10, možno 15 rokov, no nie 15, dajme tomu 5 rokov, že teda elektromobily idú, poďme do toho, zainvestujme, pripravme sa na to, oni to neurobili. A čo sa deje s ich elektromobilmi? Majú slabé predaj. Ich Škoda ich valcuje, Elrock a Enyaq modely valcujú nemecké elektromobily. Keď sa opýtam, vieš si spomenúť na nejaký dobrý známy Volkswagenovský elektromobil? Majú verziu ID 2, 3, 4, ale to je slabota. Na tie prvé auta mali softverové problémy, to znamená, že keď si klikal na ten displej, ti to tam neskoro alebo zle vyhadzovalo a tu to máš, keď ty nevieš povedať nejaký najznámejší elektromobil od Volkswagenu, tak asi niekde je problém. Čiže, aby som to Škodu viem vymenovať, myslím nejaký Enyaq alebo Elrock tam sú a
Ináč na Margo tej našej namyslenosti to spomínal aj ten Draghi, myslím, že nie v správe, ale potom v nejakom tom jednom z tých slavných príhovorov. A viac menej to je vidieť na tom trende, že Čína dokázala pretiahnuť ako najlepšie mozgy, najlepších konštruktérov a hlavne aj vývojárov a dizajnérov, ktorí vlastne priniesli ten európsky dizajnový jazyk, dokázala ich preplatiť, takže už keď tento trend nebol alarmujúci dosť pre tie automobilky, tak už neviem čo malo otvoriť oči, lebo fakt už vidíme nástup, že to BID alebo niektoré tieto automobilky čínske už začínajú dominovať minimálne v tej elektromobilite a Čína ako keby preskočí evolučne ten spalovák proste, že oni zistili, že toto je aj možno kvôli tomu, že tie mesta, nehovorím, že to bol hlavný dôvod, ale tie mesta ako Peking alebo tie veľké mesta, kde bola obrovská koncentrácia, ľudí trpeli tým pollution alebo s tým znečistením ovzdušia a teraz bolo také slavné, alebo také virálnejšie video, kde stál nejaký influencer, tuším slovenský, že za ním jazdili tie elektromobily a nevydávali prakticky žiadny hluk a už vôbec žiadne znečistenie, takže ako aj toto enviro friendly, tam to spĺňa tá elektromobilita, takže... Áno. Číňania si povedali, že ideme do toho a išli. Masívne to dotuje štát, masívne, či už daňovými úľavami, alebo to, že dáva tým automobilkám, mnoho automobilkám, tam je vyše 100 len značiek, lacné pozemky a jednoducho tam aj sú tí úradníci, regionálni úradníci v Číne odmenovaní za to, keď sa tomu regiónu darí a oni sú motivovaní tie firmy lákať na rôzne, daňové výnimky alebo úľavy a dotovanie pozemkami. Čiže oni tam do toho šlapú, no a teraz sme, kde sme, už v Európe majú 11%, čiže každé 10. auto v Európe je čínske. Na Slovensku je to 5%, čiže každé 20. auto, vrátane MG aj Volvo, ale 5%, teraz len došli, môj odhad je, že aj na Slovensku za rok bude každé 10. auto čínska značka, pretože ten podiel na trhu z 5% zdvihnú na 10%, si myslím. Ja som sa na pár čínskych autách vozil a ponúkajú oveľa v základe, jak sa povie, že auto není holé bosé, ako nejakí konkurenti, ale tie auta už majú skoro full výbavu. Hej? Čiže je to obrovská hrozba. Ale pozor, Čína není hrozba len v autopriemysle. Oni jednoducho, či je to oceľ, Zásne zeminy držia. no, Na hej, ktorých ale závislí áno, časť akože automotívu, hej, v Európskej únii. veterné turbíny v podstate Európu vykinožili, tam oni majú, počkaj, takto solárne panely v nich absolútne dominujú, ale pozor, čo chcem povedať, oni nedominujú len v týchto nových odvetviach, oni chcú, oni dominujú aj to nazvem tak jednoducho, že v takých klasických priemyselných odvetviach, tak vidíme to teraz v autách, aj keď elektromobily už sú odvetvie budúcnosti, ale aj napríklad vývoz ocele, hej, klasické priemyselné odvetvia, ja neviem, nejaké aj to šitie, aj tak chcú byť silní, ale napríklad v chemickom priemysle, hej, elektronika, to už je staré, tak my máme mobily z Číny lacné, kupujeme, takže tam tiež sú veľmi silní. Takže Čína je obrovská hrozba. Rieši to Amerika, preto tam Trump začal šermovať clami, rieši to aj EU, však EU uvalila na elektromobily vyrábané v Číne clá, teraz zaviedla clá, tuším, na oceľ. A hovorí sa, že ešte sa pôjde ďalej, že sa clá zavedú aj na hybridy. Lebo na tie sú clá není a dominujú, Číňania majú väčší podiel v Európe v hybridoch. Teda aj plug-in hybridoch, aj takých klasických hybridoch, väčší podiel držia ako v elektromobiloch. Čiže Európa hľadá odpoveď, ale ja si myslím, že to absolútne nie je jednoduchá odpoveď. Ona keď tiež vyťahne nejaké clá, alebo ešte viacej cieľ, okrem tých elektromobilových, Čína môže reagovať, zastaví nám nerastné suroviny, ak si povedal, a čo potom. Čiže Európa podľa mňa nemá dobré karty v rukách, ale musí niečo robiť, lebo každý európsky zväz, či je to oceliári, automobiloví dodávateľia, automobilky hovorí, alebo aj solárne panely, veterné turbíny. Začnite niečo robiť. Hrozí strata x pracovných miest, hrozí strata zatvárania fabrík. Čiže China šok. Druhý čínsky šok je absolútna výzva.
pre Európu, ale aj pre Slovensko. Keď nás ľudia počujú, ja si myslím, že o tom strašne málo počujú, o tom čínskom šoku, ale to je vec, ktorá nás bude veľmi, veľmi ovplyvňovať. Už to začalo a len sa o tom nehovorí. Samozrejme, my žijeme na Slovensku všeličím, len nie týmto. Bavili sme sa prakticky o automotíve, o chemickom priemysle, to sú viac menej kľúčové odvetvia nemeckej ekonomiky. A ako sa dokážu postaviť na nohy tí Nemci, keď vlastne do všetkoho im vstupuje tá mighty Čína a už ako keby sú trošku dýchaviční aj klesanie demografie, ako XY faktorov, ktoré by sme tu mohli vymenovať, ale čo robia preto, aby to ustáli, lebo na ich pleciach je veľká časť tej výkonnosti tej európskej ekonomiky. Mm-hmm. No, to je otázka, ako z toho, to je otázka za milión, no, to je ťažké, no, teraz akože konkurovať tej Číne alebo získať naspäť tú výhodu. Bo prednikli správy z Volkswagenu, hej, že už sa hovorí o prepúšťaní. Samozrejme katneš kosty, ale čo potom? Máš nejaký plán B, že ako naštartovať, ako predísť možno recesii? Ale ako ja to hovorím v kontexte toho, že my sme prakticky taký priemyselný satelit nemeckej ekonomiky a hoci čo sa udeje v Nemecku, tak bude mať priame implikácie na slovenskú ekonomiku, ktorá je teda samostatné story, ktorému sa povenujeme neskôr, ale keby počuješ alebo si zachytil niečo, že čo to Nemecko robí na to, aby zvrátilo tento nepriaznený vývoj, rád si to vypočujem určite aj naši diváci a poslucháči. Áno, dobre hovoríš, no dianie v Nemecku sa nás týka. No čo robí Nemecko? No ja len poviem to, čo robí, alebo to, o čo sa snaží Mercová vláda. Oni hneď, tuším, po nástupe on zreformoval alebo odbrzdil tú dlhovú brzdu, lebo dobre vieme, že Nemci majú trošku odpor k zadlžovaniu sa a Merc to odblokoval a ohlásil nejaké miliardové balíky, že naleje do ekonomiky, že sa zainvestuje do opravy ciest, výstavbu infraštruktúry a budov, hej. Čiže taká keynesiánsky recept, že poďme teda štát zainvestuje, štát teda postaví, ja neviem, postaví možno nejakú novú elektrickú infraštruktúru, opraví cesty, budovy, mosty, hej. Lenže otázka, jak sa mu darí, no ja sa priznám, moc nemám informácie, aj keď čo spraví, keď ohlási v roku, neviem, odkedy je v úrade 25, po 24, na konci 24, neviem. To všetko si musíme počkať, že ako sa to prejaví. Hej. Teraz zase vyšla správa, že chce osekať nejako sociálne dávky, lebo už Merkelová mala taký známy citát, ja ho presne neviem tie čísla, ale hovorila o tom, že máme ohromné výdavky na sociálne veci, ale slabú tuším na armádu, že toto je neudržateľné a v podstate, ale tak je na tom každá európska krajina, že ohromné výdavky na dôchodky, na sociálne a zdravotné zabezpečenie, minimum do armády a to sa týka aj Nemecka, čiže ako z toho von to je tak určite osekať tie sociálne dávky a to sa týka aj na Slovenska, ale zase nie nejako brutálne, ale teda každý ekonóm opakuje to isté. Správte sociálny systém adresný. To znamená chudobným dajme, bohatým zoberme. Čiže asi to čaká každú krajinu, vrátane Slovenska. Tie investície Mercovej vlády už som spomenul, no otázne, ako to vypáli, vieš, lebo ty nemôžeš v podstate kýblom oblievať celú záhradu, vieš, ideálne tie rastlinky zalievať toľko, ktorá každá potrebuje. Čiže to je otázne, no a tie energie, to je, ja som už hovoril na začiatku, že to z krátkodobého hľadiska to je neriešiteľné, jediné investície do obnoviteľných zdrojov, respektíve jadroviek, oni to, neviem, ako je to teraz štádie, oni to možno označili už za chybu, ale neviem, že by sa tam niečo chystalo, aj keď by sa chystalo, tak výstavba jadra trvá 10 až 15 rokov, je násobne predražená oproti pôvodným plánom, čiže čo budú robiť Nemci, to neviem. Akože hre je, podľa mňa skôr je taký postup na celoeurópskej úrovni, že Európska únia bude chrániť proste clami alebo dotáciami tieto sektory. Čiže elektromobily už vyrobené v Číne sú na ne uvalené clá, teraz sa chráni oceľ európska tiež nejakými clami,
zaviedlo sa nejaké uhlíkové clo, čiže keď Číňania budú robiť špinavé, ja neviem čo, tak príde to sem, okamžite, keď to bude, zistíme, že to je špinavé alebo vyrobené z elektrín z uhlia, 20-30% pôjde hore cena. A to si teraz vymýšľam tie sumy, čiže toto sa robí, čiže ja si skôr myslím, že to Nemecko krátkodobo sa bude spoliehať na celú európsku úroveň, aby reagoval na tú Čínu a o tom budeme počúvať mesiace najbližšie. Je to podľa mňa top téma aj na úrovni summitov, alebo teda ekonomických summitov v Bruseli, že čo s tou Čínou, čo s našimi európskymi priemyselnými odvetviami. Čiže Nemecko takto, no, skôr na tej európskej úrovni a doma má ohromné problémy, však tá AfD, nepozeral som si prieskumy, ale mne sa zdá, že je tuším prvá v prieskumoch, alebo atakuje prvé miesto, takže riešenie to je, má to ohromné ťažké mesto. Východné Nemecko je podchytené cez AfD a to sme ešte vlastne nespomenuli takúto dôležitú premenu týba okrajov, však bol nedávno summit NATO v Ankare a tie viac menej výdavky na obranu vstúpajú k 5%. Možno tuto je šanca pre nemecký priemysel, že už boli nejaké šumy, že Volkswagen a poskytne nejaké kapacity na proste Bundeswehru. Áno. Takže... Áno, že špekuluje sa o tom, že by pomohli automobilkári vyrábať nejakú muníciu zbrania, aj keď opäť to je rovina nejakých úvah a ideálne mať výsledky hneď, lebo aj tá vojna na Ukrajine jednoducho trvá, tí Ukrajinci potrebujú zbrane, muníciu hneď teraz a my sa teraz bavíme o tom, že sa to sa to spomenulo, hej, a niečo sa o tom hovorí, ale to je strašne ďaleko k nejakému finálnemu riešeniu. No znie to skôr... O tej obrane sme sa nebavili, ešte prepáč, to je vec, kde zaostávame a ohromnú, aj to je to, že vieš, koľko percent dáva sa na sociálny štát v Európe, veď to je nejak, alebo sociálne a zdravotné veci, to je nejak, nechcem hovoriť presné čísla, nemám hlavne, ale to je nejak 20-30% rozpočtov, hej, 30%, 40%, to je jedno, ohromné číslo a my nevieme dať 2%, alebo väčšina štátov nevie dať 2% na obranu. A my sa tu bavíme, že o 5% a potom sa špekuluje, že no dobre, tak nemusí to byť všetko na zbrane, ale dajme, že duálne výdavky, hej, to znamená, že nemocnice, cesty, mosty, tak to je potom, keď my sa neubránime sami pred Ruskom, ako Európa, tak potom dovidenia. Poďme možno to Nemecko, keďže nás tak ovplyvňuje a sme tak previazaní, poďme sa pozrieť možno k nám, hej, že jak to vyzerá u nás, lebo Slovensko je možno v situácii, kde tá ekonomika je ešte viac krehká a celé roky tu prebieha nejaká tá debata, použijem to klišé, že treba zmeniť Slovensko z montovne na mozgovňu. Keď som si počúval pár mesiacov dozadu rozhovor prezidenta Zväzu automobilového priemyslu Alexandra Matušeka, on už vtedy spomínal, že dve menšie elektroautá putovali namiesto Slovenska na Pyrenejský poloostrov do Portugalska a do Španielska, teda konkrétne jedno malo Stellantis dostať v Trnave a druhé, ak sa nemýlim, Volkswagen pri Bratislave. A teda akože môžeme sa baviť aj o nejakom brain draine, odlivu mozgov, slabých investíciách a týchto veciach, ale nejsme už vlastne v situácii, kde už sa máme obávať dokonca aj o tú montovňu. Nie, teda ešte vôbec sme sa nezačali baviť o nejakej mozgovni, že tu niekedy vidí. Áno, dobre hovoríš. No, tak to je téma, ktorú ja musím dennodenne sledovať. Tá slovenská ekonomika. No a čo ti k tomu poviem? Tak súčasná vláda absolútne zlyháva v ekonomickej politike. Začnem verejnými financiami, ktoré sú podľa asi každého ekonóma základom úspešnej hospodárskej politiky. Po 3 kolách konsolidácie hrozí, že Slovensko bude mať na budúci rok alebo za budúci rok deficit, 5% deficit. Čo dodať? Aké reformy, alebo teda v rámci konsolidácie podvíhali dane živnostníkom, malým, veľkým firmám, zamestnancom dvihli dane, tie zdravotné odvody išli hore. Zaťažili daňovo všetkých
firma zavedli transakčnú daň a my sa teraz ideme baviť, že čo s tým, hej, že tá politika je v ekonomickej oblasti je katastrofálna. A ten hlavný cieľ, čo mala konsolidácia splniť, nesplnila. A teraz čo? No, za mňa je to 4 mínus, to, že im tu prechádzajú ratingových agentúr, OK, ja si myslím, že oni to vždy tak robia, aby tak preliezli ako taký školák, vždycky, že 4 mínus a preleze, učiteľka povie, no dobre, choď, prelez do ďalšieho ročníka, ale to sa tiež nedá do nekonečna a aj tie ratingy od zahraničných agentúr za poslednú dekádu idú len a len dole. Ten trend je smerom na to. Čiže, no je to zle, len vieš, no už tu už musíme zabrnúť do politiky a pozrieť sa, kto vládne, a to je vláda Roberta Fica, čo tu vládne, jeho vlády, to je už 4. vláda a vieme, kto je Robert Fico, vieme, kto sú jeho voliči, vieme, kto sú jeho súčasní voliči, to znamená relatívne starší ľudia a už ide do extrému, tak podľa toho asi aj robí aj politiku. Sádza na to, že jemu to prejde. 13. dôchodky, ktoré stojí miliardu za rok, necelú miliardu, tie bráni celým svojim telom a je to taká vlajková loď tejto vlády. Nevidím to pred voľbami, že by sa to podarilo zrušiť, ale možno, aby som bol taký diablov advokát, že nedávno vyšla nejaká štatistika z ministerstva financií, ak sa nemýlim, že tento rok sme mali nejaké rekordné pribudnutie ľudí zo zahraničia, že nie je to znakom toho, že je tu fakt dobre, sú tu vytvorené dobré podmienky na to, aby sa ľudia z toho zahraničia vracali? Ešte sa trošku vrátim k tej ekonomickej politike, že 9 z 10 ekonómov a inštitúcií ako Európska komisia, OECD, Medzinárodný menový fond a hovorím, 9 z 10 ekonómov odporúča menej zaťažovať menej zdaňovať prácu, viac zdaňovať bohatstvo, bývanie a rôzny set odporúčaní a táto vláda robí úplný opak. Úplný opak. Čiže keď sa o tej hospodárskej politike bavíme, tak to je akože plakať sa mi chce. Že oni robia úplne všetko naopak a keby aspoň ten deficit skresali, ale oni ho neskrešujú. A my tu môžeme 2 hodiny sa baviť, že prečo, len ja poviem len to, že pozrieme sa na to, kto nám vládne a na jeho track record a to nám musí stačiť. No, ty si sa pýtal, prosím ťa, pripomeň mi, že čo, že aj ten brain drain. Ministerstvo financí tvrdí, že tento rok viac ľudí prišlo, hej, že než odišlo. Takto, že keď si poslucháč alebo divák pozrie na Facebooku Ministerstvo financí, tak nájde tam prekvapivo samú pozitívnu správu. Oni komunikujú, a však nielen Ministerstvo financí, ale aj zrejme aj viac štátnych inštitúcií, vždy si len vyberajú to, čo sa im hodí a komunikujú to, čo sa im hodí. Čo sa týka tej štatistiky, o ktorej hovoríš, ja som to videl, ale ten dôvod je taký, že ono s tým táto vláda nemá nič spoločné. Tá štatistika môže sedieť, myslím si, že kolegovia o tom písali, len akurát som to vtedy nejako prehľadol, ale tej pointe rozumiem a tá je, že jednoducho táto vláda s tým absolútne nič nemá a súvisí to s nejakými štrukturálnymi trendami, že už veľa ľudí možno bolo v zahraničí a teraz sa vracajú, sú starší, čiže oni si zase vyberú len to, čo sa im hodí, odkomunikujú, že pozrite, však ľudia sa vracajú, tak čo je tu všetko dobre. Veď sám dobre vie, že pán premiér keď hovorí o kondícii ekonomiky, tak on používa prirovnanie plných parkovísk pred nákupnými strediskami. No vieš, ale o čom to hovorí? Veď to je úplne absurdné. K tomu odchodu, aby som ešte poviem, ale tam stále platí, čo sa nemenilo, je to, že veľa odchádza študentov. Strašne veľa odchádza mladých študentov z hranice a to je tam týchto najlepších študentov, najkvalifikovanejších, najmudrejších sa nám nedarí udržať a to stále platí. A to je veľký problém. Čiže sen o znalostnej ekonomike sa vzdialuje tým, že najlepšie mozgy odchádzajú do zahraničia, to je nejaká taká priama umera asi, ale
Ja neviem asi hodnotiť tie politické vyjadrenia, lebo ja som tak trošku dúfal, že tým, že vy ste ekonomické oddelenie, že komunikujete možno občas s nejakými úradníkmi, ktorí priamo pôsobia či na ministerstve financií a tak, a pre pochopenie nejakého takého celkového kontextu, že čo je tam tá endgame, hej, týmito konsolidáciami, že kam sa tým cieli, lebo ja ako laik, teda pre mňa akože ekonomika, tým, že som to neštudoval, je niečo, čo potrebujem trošku k analytike, aby som si tie veci vedel pospájať, ale nie som v tom úplne doma, ale čo chápem, že čo mohlo spôsobiť tá konsolidácia, že viac menej takéto daňové zaťaženie, tá transakčná daňa, čo si spomínal, to možno posilnilo takú tú šedú ekonomiku, že tí ľudia tie firmy začali ešte viac optimalizovať, aby viac menej dohnali to, čo im ten štát zobral. Preto sa na tých daniach vybralo viac a možno trošku zašpekulujem, tomu dopomohol aj zmena toho trestného zákonníka, lebo tam boli tiež nejaké také veci, také veci, čo mali potierať práve túto finančnú alebo ekonomickú kriminalitu. Áno, tých vecí je viac. Takto, že optimalizovalo sa vždy, aj sa optimalizuje, aj sa optimalizovať bude. Podnikatelia vždy chcú platiť čo najnižšie dane, ale samozrejme, a to ti tiež povie 9 z 10 ekonomov. Správ ten daňový systém komplikovaný, budeš viacej strácať na dane. Čo sa týka trestných kódexov, tak to už ja si pomôžem len Marošom Žilinkom, generálnym prokurátorom, ktorý v posledných mesiacoch nejak zázračne otočil, tvrdo kritizuje vládu, sám to hovorí, že zvolnenie tých trestného zákonníka jednoducho prinieslo väčšiu kriminalitu, väčšie daňové úniky a asi aj podvody. Čiže je to zlé, a čaká sa, kto to zase napraví. No asi to bude nová vláda, lebo s touto to dobre nevyzerá. No ty sa pýtal na ten endgame, no tak vieš, prečo sa konsoliduje? Preto, aby aby dlh, deficit štátu bol nízky. Nemusím asi nikomu vysvetľovať, že prečo nemôže dlh rásť. Hej. Aby sme jednoducho, konsoliduje sa preto, aby tu aj za 5-10 rokov fungovali nemocnice, polícia, štátne zložky, aby keď ty ideš na úrad pre pečiatku, boli tam úradníci, ktorí budú dobre zaplatení a vykonali tú službu. Čiže konsoliduje sa preto, aby tento štát ďalej fungoval. Hej. To je úplne jednoduché. Aj keď aby nám požičiavali trhy. Aj to je jedna z tých vecí. Áno, ja som to tak zjednodušil, ale áno, ide o to, aby sme sa zafinancovali na finančných trhoch, teda od zahraničných investorov, ktorí pozerajú na to Slovensko a chcú mu požičať peniaze za nejaký úrok a aby tá krajina vedela ten úrok splatiť. Hej, že na benchmarkové sú 10-ročné dlhopisy, že investor pozerá aj z Ameriky, z Británie, že Slovensko majú už 4% alebo neviem koľko na 10 ročných dlhopisov, požičam mi na 10 rokov, ale viem, že mi to za 10 rokov splatia. Aj s tým úrokom. No a áno, presne, jak si ty povedal, že aby sme sa vedeli zafinancovať na finančných trhoch. Ale ja som to zjednodušil, že prečo sa konsoliduje, no preto, aby tento štát neskrachoval. Ako vnímaš tie výroky niektorých ekonomov, že teda už sme s jednou nohou a niektorí možno by povedali aj s obidvoma na gréckej ceste? Že je to reálny scenár, ak teda budú nejaké ďalšie kroky zodpovedať tomu, aká je situácia ekonomická v súčasnosti v Európe, na Slovensku? Akože do bankrotu máme ďaleko. Hej. To nezbankrotujeme za rok, za 2, ani za 3, len bohužiaľ sme akože na tej ceste, však a odporúčam sledovať výstupy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Veď táto hovorí, že dobre, explicitne nehovorí, že sme na gréckej ceste, že zbankrutujeme alebo dopadneme ako Grécko, ale nemusíme ani šermovať Gréckom, lebo áno, potom vláda často vyčíta, že strašíme, aj novinári, aj všetci, kto to používajú, to Grécko, ale ten trend je zlý, jednoducho pozrite si, choďte na stránku rrz.sk, majú tam rôzne grafie, ktoré rozkliknete, tie ukazujú zlý trend. Rozumieš tomu? Teraz ešte je dobré, žijeme, fungujeme, slnečko svieti, ale my už tie mračná, ako keby, alebo nie mračná, už tam pribúdajú nejaké mraky. A tie mraky už sa trošku blížia, rozumieš ma? A čo urobí normálny, zdravý hospodár? No, na tú búrku alebo na tie mraky sa pripraví, hej. A to nehovoriac o tom, že do Ameriky došiel Trump zavádzať clá, teraz tá Čína 2-3 roky
zaplavuje svet výrobkami a sú tu problémy. A my sme do týchto problémov prišli holí, no. Nepripravení. Poďme si možno trošku tak zaveštiť na koniec kryštálovej gule. Zlé jazyky tvrdia, že vlastne časť tej prosperity Európskej únie a Slovenska tiež ako jej člena pre nás teda posledné nejaké obdobie, ale Európska únia teda už ako začala sa formovať po druhej svetovej vojne, že plynulo to aj z toho, že USA nám poskytovali nejaký bezpečnostný dážnik a v súčasnosti, či už aj teraz na poslednom samite, ale na akomkoľvek možnom fóre, kde vystupoval niekto z Trumpovej administratívy, veľmi silno artikulovali to, že už teda nebudú na nás doplácať, že sme vlastne na vlastných nohách a máme byť zodpovední za svoju obranu. Čo teda následne znamená to, že budeme musieť si trošku priškrtiť opasky a budeme musieť ubrať z tých sociálnych benefitov a z tých vecí, čo sme spomínali, toho well-beingu, zdravotníctva zadarmo. Tí Američania spoza Atlantiku, tí aspoň teda, čo majú tú rozlišovaciu schopnosť, alebo niekedy boli v Európskej únii, tak zistili, že veľa vecí je tu zadarmo, pričom v Amerike teda musíš sa riadne nadrieť, aby si za tie servisy, služby alebo nejaké to zdravotníctvo zaplatil. Ako vnímaš taký tento historický zlom, že tá Amerika nám dávala už možno od Obamovej administratívy signály, že guys, wake up, že treba začať platiť za svoje zbrojné výdavky, za svoju bezpečnosť, za to, že nás chránite. A čo to znamená pre Slovensko? V tomto majú Američania, ale aj Trump úplnú pravdu. My sa musíme vedieť brániť sami a je to obrovská hanba, že nevieme dať 2 alebo 3-4% na obranu. V tomto majú úplnú pravdu. No a tá mierová dividenda skončila, áno, tak už v 2014 skončila, keď Rusko napadlo Donbass a potom teraz už druhýkrát prišiel Trump, ten rozputal globálne vojny. Tretia vec, Čína, ohromný rozmach je ekonomickej sily. No a štvrtá vec je, čo nie až tak akože moc viditeľná, ale je tá, že v Európe stále hrozí nástup nejakých radikálov moci. A už tu bol Brexit, to je určite rana, no a teraz, ak som spomínal, to AfD, ale aj vo Francúzsku stále tam hrozí nejaký nárast extrémistov, čiže áno, takže nechcem hovoriť, že dobré časy skončili, ja si myslím, že dá sa to, akože nežijeme zlú dobu, žijeme najlepšiu dobu, aká tu podľa mňa v dejinách bola, aj keď áno, to medzinárodné prostredie je iné, máme tu, už som tu spomínal, Rusko, Čína, USA, celé sa to pomenilo a teraz musíme reagovať, no a ak si ty povedal, že tie výdavky rozpočtu asi budeme musieť nejako zreorganizovať a čaká sa na to, kto bude mať odvahu to spraviť. No. Ale som optimista. Bavili sme sa o Nemecku, o Európe a o Slovensku. Ja som optimista. Ja nehovorím, že Európu čaká smrť, ani nič také, že v Nemecku teraz polovica krajiny nebude mať čo jesť, lebo všetci tam pozatvárajú fabriky. To nie. Ja som optimista, ale treba s tým niečo robiť a asi to aj niečo bude stáť. Možno posledný taký kamienok do mozaiky, ktorý sme nespomenuli a tým je vlastne starnutie populácie v Európe. A ako tento problém má napríklad aj Rusko, takže tu sme na rovnakej lodi, ale vy sme videli akože posledné roky a toto je taká otázka, že ktorou som ťa možno trošku zaskočil, ale videli sme posledné roky, že riešilo sa to, možno nikdy sa to napriamo nepriznalo, ale ja si myslím, že aj ten milión tých migrantov, že ktorý prišiel vlastne následne po 2015 ako konsekvencia arabskej jari a teda bolo to Nemeckom povolené, že tam to asi nejakí ekonómovia prepočítavali a rátali, že s nejakou medzigeneračnou integráciou a
úplne začlenený do tej ekonomiky nemeckej, alebo veľmi tak natvrdo povedané, že teda tí migranti akože budú začlenení do tej ekonomiky, aby teda ten sociálny štandard pre tých nemeckých dôchodcov bol nejak udržianý aj nadsledujúce roky. Ale čo priamo spôsobilo aj to, že v Európskej únii a v niektorých členských štátoch sme svedkami vzostupu rôznych, oni seba teda nazývajú, že patriotické alebo národno-konzervatívne strany, my v politológii tomu hovoríme krajná pravica. A teda, čo si o tom myslíš, že funguje tento model, že naštartuje sa tá ekonomika tým, že sme dokázali do nej naliať túto pracovnú silu zo Severnej Afriky alebo Blízkeho východu? Ja som si bol iba zažať, aby ma bolo vidieť. No demografia to je zase obrovská téma na samostatnú diskusiu. Stárnu všetky krajiny, aj moslimské, aj Čína, už ich ubúda počet obyvateľov Číny. A teraz otázka je, čo s tým. No, jednoznačne asi budeme musieť prenastaviť tie dôchodkové systémy, lebo teraz to funguje tak, že tí pracujúci posielajú dôchodky, posielajú peniaze tým nepracujúcim. No, čiže bude sa to musieť nejako prenastaviť, to znamená, posunie sa vek odchodu do dôchodku, bude sa viac zdaňovať, alebo to takto, že zvýšia sa dane pre pracujúcich, aby sa to utiahlo. Ale ďalšiu inú cestu nevidím. Tie trendy demografické vieme, že tie sa vždy vyplatia, akože s veľkou pravdepodobnosťou vyplatia, hej, že my teraz nevieme nič spraviť s tou porodnosťou. Už teraz podľa tých počtu narodených v jednotlivých ročníkoch vieme, že koľko asi bude na Slovensku ľudí za 10, 20, 30 rokov. Čiže rýchle riešenia absolútne neexistujú. No a čo s tým? No bude sa to musieť prenastaviť. Buď sa zvýšia dane, aby bolo na dôchodky, alebo sa zvýši odchodový vek a bude sa pracovať aj popri tom. Jednoducho sme čoraz viac dožijeme a budeme pracovať popri dôchodku a tie štátne dôchodky budú asi určite nižšie a treba si investovať po vlastnej linke aj v druhom pilieri na Slovensku a hlavne aj myslím klasické investovanie. A tak tuto není žiadne riešenie a možno tiež sa čaká na politika, ktorý povie, že no tak ale teraz to nehrozí, možno v najbližších 5 rokov, 5-10, ale o 15-20 rokov tam už bude musieť niekto prísť a povedať, že no počka, ale tak málo ľudí robí a už teraz máme 1,2 alebo 1,1 milióna vyplácaných štandardných dôchodkov. Hej? To je 1,1 milióna vypláca sociálna poisťovňa na dôchodku. A to nepočítam ešte invalidné a rôzne iné, to sa vyšplháš, tuším, na 1,4 milióna ľudí na Slovensku. No a alebo ešte je tu jedno riešenie, alebo nás zachráni umelá inteligencia, ktorá bude robiť za nás a my už budeme mať len vyložené nohy a pozerať Netflix. Na Slovensku majú vlastne z rozpočtu iba na 10 dôchodkov 11 a zvyšok si požičiavame. Áno, 9-10. Na 9-10 sociálka má a 1-2 a teda aj 3-13. Na to nemá, to ide na seker, ona generuje každoročne niekoľko miliardov stratu. To je úplne, že to keby si bol firma, tak si predstav, že normálne, že každý rok dáš jeden rok 1,5 miliardov stratu, druhý rok 3 miliardy, tretí rok 4 miliardy, štvrtý rok dáš len 2 miliardy, ale v podstate takto funguje sociálna poisťovňa. Niekoľko rokov. Štát je veľmi dobrý hospodár v tomto a my sme možno unikát ešte v jednom parametri a to je to, že štátna správa má, tuším, o 20 až percent, keď sa to spriemeruje, vyššie mzdy než privátny sektor, čo asi není veľa takých krajín v Európskej únii, čo takto fungujú. No a to je komplikovaná otázka s týmito platmi, lebo ja viem, že je to tak, aj rástli mzdy, v štátnom sektore rýchlejšie, ale ono to akože nie akože takto, že nenadal by som, že ten štát, alebo teda tí úradníci sú, že tam nič nerobia, varia kávu a majú vysoké platy. Akože tá zložka rozpočtu, čo ide na platy, není podľa až taká vysoká.
oveľa väčšie problémy sú zložky, čo idú na dôchodky, sociálne veci a teraz už aj na dlh. Vlastne každý rok 0,2% HDP, to je koľko to je, miliarda alebo koľko ide len na úroky z dlhu, hej, čiže áno, ale áno, tá štátna správa, každý to hovorí, každý ekonóm, skoro každý, áno, treba to zefektívniť, samozrejme urobiť audity, kde je prebytok, to sa musí prepustiť, hej, a musí to fíčať. Ale zase, akože nenadal by som na tých úradníkov, vieš, že ich je strašne moc a nič nerobia. Akože je to trošku komplikovanejšia téma, ale určite ten aparát musí proste fíčať. Musí byť efektívny. Dobre, tak prakticky suma sumárum, čo nás čaká a zjavne neminie, je to, že budeme si musieť trošku sa uskromniť, budeme musieť si zvyknúť na to, že ten sociálny štandard bude nižší, že tie peniaze pôjdu zjavne aj do obrany, pôjdu tam, kam musia ísť, keďže naša demografia sa nedá oklamať a proste ten priastok nie je taký, aby sme sa vedeli tak zdravo reprodukovať. Myslím, že je 2,5 je dieťaťa na pár a my sme niekde na Slovensku tuším pod 2 alebo 1, neviem či 5, 7. Takže tam sme není. A možno ako jeden z tých scenárov je, hej, že roboty a umelá inteligencia spôsobia taký ten utopický scenár, kde budeme pod poberateľmi a tých miest, že to bude len cinka na účet a konečne budeme mať čas na to, čo sme vždy chceli robiť, ja neviem, cestovať alebo robiť hlinené hrnčeky. Dobre, Tomáš, díky moc za tento pokec. Ja som si rozšíril určite svoje obzory, čo sa týka ekonomickej oblasti s presahom či už na Európsku úniu alebo Slovensko. Teda dúfam, že aj naši poslucháči a diváci. Zároveň by som ich chcel teda poprosiť, keďže som to zavedol na začiatku, aby nám zachovali svoju priazeň. Na budúce sa vrátime v plnej formácii. Máme v Talone nachystané jeden diel, jednu epizódu o Rusku a jednu o Ukrajine s odborníkmi na tieto dva štáty, ktoré sú momentálne vo vojne a teda keď chcete, aby sme sa zlepšovali, dajte nám odber a ostaňte nám verní. Ďakujem, Tomáš, pekný večer ešte. Ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov a rád prídem hocikedy na budúce. Majte sa pekne.